Ahojte, Zlatička. Tak som tu s druhou časťou veľkého zimného horoskopu na zimu 2025. Ešte v skrátke spomeniem služby, ak máte záujem, máte presné otázky. Ak chcete ma kontaktovať súkromne, otázky vám vypracujem v Messengeri, prípadne si môžete objednať osobnú konzultáciu vašej situácie cez telefón alebo rôzne rituály na pomoc vo vašej situácii. Je zverejnená webová stránka aj na YouTube Veštica Ivana Silvana, takže kontaktovať ma môžete Messenger, Facebook, Instagram, Viber. No a poďme na druhú časť horoskopov, takže váhy. Láska. Zima 2025 priniesie váham úľavu aj pochopenie. Po chaose uplynulých mesiacov konečne prichádza vytúžený pokoj. Ak si vo vzťahu, hviezdy ti umožnia znova sa približiť k partnerovi. Nie cez veľké gestá, ale cez tiché rozhovory a dotyky. Váhy, ktoré sú single, sú vedomia, že láska nemusí byť dramatická a plná veľkolepých gest, aby bola skutočná. Niekto, to sa v tvojom živote objaví v januári, ti ukáže, že stabilita môže byť sexy. Kariéra, kreatívne projekty sa rozbehnú vo veľkom štýle. Zima ti prinesie nové spolupráce, ako aj príležitosť prezentovať svoj talent širšiemu publiku. Ak si v tíme, tvoja diplomacia bude nenahraditeľná. Finančne prichádza mierne zlepšenie, najmä koncom februára. Zdravie, tvoje telo reaguje na stres rýchlo, no zima ťa naučí vyvažovať. Doprajte si čas na relax, ticho a krásu. Venuša ti radí, čo poteší tvoje zmysly, lieči aj tvoju dušu. Môj tip, naplánuj si deň bez výčitiek. Deň, keď nebudeš nič musieť, len cítiť, dýchať, byť. Škorpión. Láska, pre škorpiónov bude zima 2025 intenzívna vášeň, hĺbka premeny. Ak si vo vzťahu, priprav sa na emocionálne rozhovory, ktoré vás s partnerom buď spoja, alebo oslobodia. Nezabúdaj však, že všetko je tak, ako má byť. Slobodní škorpióni budú magnetom pre tajomných ľudí, no tento raz sa naučia rozlišovať medzi chémiou a kompatibilitou. Zimný horoskop hovorí, že tvoje srdce dozrieva. Už nehľadáš hru, ale zrkadlo. Kariéra. V práci sa ocitneš v pozícii, kde tvoje rozhodnutia ovplyvňa viac ľudí ako len teba. Dôveruj intuícii, máš schopnosť odhaliť pravdu pod povrchom. Saturn ťa učí stabilite a Jupiter ti prináša zaslúžený úspech. Dávaj si však pozor na konflikty na pracovisku. Zdravie. Tvoja energia kolíše, potrebuješ rovnováhu medzi úsilím a regeneráciou. Doprajte si temné večery s knihou, sviečkou a tichom. Oddych je veľmi dôležitý pre telo a aj myseľ. Snaž sa vyhnúť stresu. Môj tip, skúsi viesť denník vášne. Každý deň si zapíš, čo ťa nadchlo alebo rozcítilo. Uvedomíš si, koľko krásy ťa obklopuje. Strelec. Láska. Zimný horoskop pre strelcov hovorí o rozširovaní horizontov. Ak máš partnera, čaká vás nové dobrodružstvo. Možno cesta, možno spoločný cieľ, ktorý vás spojí ešte viac. Ak si single, niekto zďaleka, možno z inej kultúry, zmení tvoj pohľad na lásku. Zima ti pripomenie, že city sa dajú žiť naplno, aj bez kontroly. Kariéra. Počas zimy sa tvoje sny začínajú konkretizovať. To, o čom si dlho hovorila, sa konečne dá do pohybu. V práci sa objaví šanca, ktorá súvisí s učením, cestovaním alebo médiami. Neboj sa ju prijať, aj keď ťa trochu desí. Zdravie. Strelec potrebuje pohyb. Telo a aj duša si pýtajú čerstvý vzduch. Nepodliehaj zimnej lenivosti, športuj, aj keď
len symbolicky krátke prechádzky, plávanie, tanec. Môj tip? Každý týždeň vyskúšaj niečo nové. Iné jedlo, knihu, trasu, miesto. Zvedavosť je tvoj najlepší liek na zimnú únavu. Kozorožec. Láska. Pre kozorožcov bude zima 2025 symbolom stability a dôvery. Po náročnom období sa tvoje city ukotvia. Ak si vo vzťahu cítiš, že partner je tvoj prístav. Ak si single, vesmír ti prináša niekoho, kto stojí nohami pevne na zemi, tak ako ty. Tvoje srdce síce nehorí ohňom, ale žiari teplom, pokojne, spoľahlivo. Kariéra. Toto je tvoje obdobie. Saturn ti prináša disciplínu, Jupiter úspech. Tvoja tvrdá práca sa konečne zúročí, možno povýšením, uznaním alebo finančným rastom. Zima je odmenou za roky odriekania. Zdravie. Daj si pozor na únavu a kolena. Symbolicky aj fyzicky. Oddychni si, ak cítiš tlak, pripomeň si, že nie všetko musíš niesť sama. Môj tip? Skús večerný rituál, zapisuj si malé úspechy dňa. Uvidíš, že si dosiahla viac, než si myslíš. Vodnár? Láska? Vodnári vstupujú do zimy 2025 ako do novej kapitoly. Tvoje srdce sa otvára, no nie v klasickom romantickom zmysle. Ide o slobodu, hoci sama sebou vzťahy, ktoré ťa zväzovali, ťa už nebudú lákať. Single vodnári môžu stretnúť niekoho originálneho, s kým sa budú cítiť inak. A to je presne to, čo hľadáš. Kariéra. Tvoje nápady budú predbiehať dobu. Pracovne sa môžeš ocitnúť v tíme, ktorý potrebuje tvoju víziu. Buď autentická, tvoja inakosť je tvoja sila. Zdravie. Zdravie ťa možno upozorní, že potrebuješ balans medzi hlavou a telom. Nepremýšľaj o všetkom. Choď si zabehať, tancuj, dýchaj. Môj tip? Každý deň si pripomeň, že tvoje miesto je presne tam, kde si. Nemusíš nikam patriť, aby si patrila sebe. Ryby? Láska? Pre ryby bude zima 2025 citovo bohatá. Romantika, sny, aj malé nedorozumenia, to všetko ťa privedie bližšie k sebe. Ak si vo vzťahu, tvoja empatia sa stane kľúčom k lepšiemu porozumeniu. Ak si single, hviezdy ti prinesú spojenie, ktoré bude mať duševný rozmer, lásku, ktorá sa cíti ako domov. Kariéra. Ryby sú počas zimy veľmi intuitívne. Neboj sa spoľahnúť na vnútorný hlas. Tvoje nápady môžu byť pre iných nepochopiteľné, no vesmír vie, prečo ti ich posiela. V januári sa ti otvorí nová profesionálna cesta. Zdravie. Tvoje telo je citlivé, reaguje na emócie aj prostredie. Dbaj na spánok, teplé jedlá a izbu. Hudba, meditácia a voda, plávanie, kúpele ti prinesú rovnováhu. Môj tip? Napíš si zoznam snov, ktoré si odkladala. Aspoň jeden z nich si vyber a urob prvý krok. Aj malý zázrak potrebuje čin.